Vážení diváci, já vás vítám u dalšího podcastu Československy, kde se každý měsíc na plenárce potkávám se svými kolegy ze Slovenska, protože si myslím, že je fajn mluvit i o tom, jak některé věci třeba vnímají na Slovensku. Máme společnou historii, máme společná přátelství, které už konečně zase se realizují i na té nejvyšší úrovni, ale přesto možná je někdy fajn si říct ty pohledy z obou stran. A já, protože se Luboš Bláha, kterého doufám, že nemusím představovat, všichni ho asi znáte, můj kolega europoslanec zvolený za Smer, ty si tu, Luboši, první volební období, ale děláš tady dost paniku. Musím říct, že jsem druhého takového nezažila za těch 12 let jako tebe. A Luboš se samozřejmě vrátil z Moskvy, což jste asi sledovali. Pevně věřím, že sledujete všichni jeho, ať už Facebook, ať už Telegram, prostě všechny ty sociální sítě. Ale mě vlastně jsem si říkala, že tě pozvu znova za poměrně krátkou dobu, protože bych s tebou právě to výročí třeba i toho osvobození a toho, jak ty to vnímáš, ráda probrala. Já sama jsem byla teď z poslední víkendy, my máme řadu vypálených vesnic v závěru té války. Nejde jen o Lidice a Ležáky, ale Javoříčko, Ploština, prostě je toho opravdu hodně. A vlastně to už Rusové byli na hranicích, nebo už všichni věděli, že válka končí. U mnoha těch vesnic už byl sám Hitler po smrti a přesto Němci ještě páchali tyhle zvěrstva na českých obyvatelích. A já musím říct, že potom jako ve chvíli, kdy stojím na těchto pietních místech a do kontrastu se mi dostane Nerudová, která tvrdí, jak nás osvobodili Američané, a přitom máme těch 140 000 padlých rudoarmějců, společně máme přes 350 000 padlých Čechoslováků. Tak to jsou prostě ty věci, které mě strašně zvednou. A já musím říct, že jsem ti ten Stalingrad vlastně jakoby záviděla trošku, protože pro mě, já jsem tam nikdy nebyla a je to jednou pro mě sen, že se tam podívám a že tam uctím památku těm, díky kterým tady můžeme být. Ale jak ty to vnímáš? Že máte na Slovensku něco takového jako Nerudová, nebo vy Slováci si uvědomujete, kdo vás osvobodil a třeba i ve vztahu k těm místům, kde ty jsi teď byl, tak je tam cítit pořád ještě ten étos toho, že Čechoslováci byli ti, kteří se podíleli na tom osvobozování obecně celé té Evropy a šli v tom frontu. Kati, ďakujem ti pekne za pozvanie a môžem len potvrdiť to, čo hovoríš. Pre mňa ten zážitok zo Stalingradu je niečo, čo nikdy nezabudnem. Dneska sa to volá Volgograd, ale sú aj úvahy o tom, že by to mesto znova premenovali na Stalingrad. Napokon dobre vie, že aj v Bruseli, aj v Paríži sú štvrte a sú dokonca metrostanice, ktoré sa volajú Stalingrad. Naozaj ide o najvýznamnejšiu bitku druhej svetovej vojny a tam vidieť ten nádherný pamätník, tá matka Vlast volá, to je niečo, čo si zapamätáš na celý život. A pre mňa je obrovská česť, že som tam mohol vzdať hold, vzdať úctu tým, ktorí nás oslobodili. Treba si ale uvedomiť veľmi vážne, že tu sa už postupne zabúda na to, čo všetko museli obetovať Sovieti. A teraz myslím najmä ruský národ, lebo ten zomrel v najväčších počtoch. Hej? Tam zomieralo zhruba 14-15 miliónov, sa hovorí. Ktorý iný národ si vytrpel toľko, čo ruský národ? Povedz mi, ktorý? Neexistuje taký. A veľa sa hovorí samozrejme o židovskom národe, ale aj tam tie počty sú iné, oveľa menšie. Hej? A oni hovoria, že dobre, ale to bola normálna vojna. Nebola to normálna vojna, to bola vyhladzovacia vojna. A to je dramatický rozdiel medzi tým, ako Hitler viedol vojnu na západe. To bola normálna konvenčná civilizovaná vojna, kde sa tí zajaci normálne brali do tých táborov, tam im dávali balíčky humanitárne, normálne fungovali ako, nechcem to preháňať, ale taký nejaký slabší hotel, hej. Kdežto keď tam zobrali Rusov, tak to tam väčšinou zomierali. To bolo ako zviera, tam horšie ako zviera tam sa k ním správali. To boli koncentračné tábory doslova. Však napokon prví vo Osvienčime, ktorých poslali do plynu, boli vojaci Červenej armády. Takže toto je naozaj úplne iná história, alebo úplne iné dve vojny. Jedna vojna civilizovaná na západ, tam mal Hitler svojich bratrancov, ako on hovorieval, hej, svojich kamarátov. A potom vojna na východ. Tam tých Slovanov kantril. To je akože skoro 30 miliónov Slovanov, ktoré povraždil. A opakujem, hovorí sa veľa o Židoch. Bola to strašná tragédia, holokaust. Ale prečo sa nehovorí o genocíde Slovanov? Teraz práve
v Rusku bol sviatok, alebo bol deň pripomienky, deň genocidy sovietskeho národa, sovietskeho ľudu, hej. A ja si myslím, že by sme o tom mali znova hovoriť, pretože treba si uvedomiť podľa najnovších západných historikov, hej, najnovších odhadov západných historikov zomrelo v tejto vojne 34,1 miliónov Sovietov. Toto je také číslo, ktoré si ani nevieme predstaviť. Hej? Hovorí sa veľa, že 26 miliónov, 27 miliónov. Nie, 34,1 miliónov. To je strašidelné číslo. A teraz, každý z tých ľudí, s ktorými som sa rozprával, bol som aj v Ruskej dume, bol som aj v Soviete federácie, hovoril som s politikmi. Každý má otca, každý má starého otca, má nejakého príbuzného, ktorý buď zomrel, alebo má ťažké zranenie, alebo nejakým spôsobom neuveriteľne trpel. Ja som stretol ľudí, ktorí prežili blokádu Leningradu. Som stretol ľudí, ktorí naozaj si vytrpeli neuveriteľné veci. A keď som aj čítal, ja som tú vojnu, teda tú druhú svetovú vojnu veľa študoval, keď som čítal tie listy tých detí tým rodičom, ktorí potom zomreli na tých frontoch, ako im chýbajú, to sú také veci, že a o tom sa ani nenatáčajú filmy na západe, o tom sa vôbec nehovorí. Tu sa hovorí jednoducho iba o tých západných hrdinstvách, všetci poznáme vojaka Ryana. Ja len pripomínam, že v Normandii, keď sa vyloďovali, tam zomrelo 4,000, dokonca ani to nie, 2500 Američanov. 2500 Američanov. Teraz to porovnajme s tou bitkou o Stalingrad, kde zomrelo 1 000 000 Sovietov, 1 000 000 Rusov, viac menej, hej, lebo tam boli samozrejme iné národy Sovietskeho zväzu, ale najmä zase tí Rusi. Čiže to má až také nepomery. Pochopiteľne, že pre tých Rusov je to stále obrovitánska téma a potom, keď ich tam provokujú tým Banderom, tí Ukrajinci, potom, keď ich tam provokujú tí západňari tým, že sa tlačia k ich hraniciam, keď vidia, že Nemecko militarizuje opäť ako za Hitlera a zase zamienka Rusko, zase zamienka nenávisť voči Rusom. To isté ako za Hitlera. No tak logicky sa bránia, logicky sa snažia nejakým spôsobom zastaviť tú ďalšiu vojnu, ktorá sa na nich rúti. Lebo oni už v histórii zažili aj Napoleona, aj Hitlera, potom studenú vojnu. Vždy to išlo od západu. A teraz majú nechať na Ukrajine rozmiestňovať americké alebo západné zbranie, ktoré za 5 minút doletia do Moskvy a zničajú. To ako niekto myslí vážne. Čiže preto treba byť naozaj veľmi opatrný a v tom Rusku si veľmi vážia, že tak Slováci ako aj Češi, aj keď samozrejme treba to povedať, že Češi majú trošku inú povesť hej, v Rusku, lebo tá predošlá vláda vaša tam robila veci. Áno. Tam naozaj potom ste spadli do toho balíka s tými Poliakmi a s Pobaltiarmi na chvíľku, čo sú úplne extrémistické, by som povedal, neofašistické národy v tomto prípade hej, vo vzťahu k Rusku. No ale v prípade Slovenska našťastie tam tým, že si uctievame tú tradíciu toho slovenského národného povstania a tým, že do veľkej miery aj sa staráme o tie pamätníky toho sovietskeho oslobodenia a tak ďalej, oni to vážia veľmi. Oni naozaj tú históriu nepodceňujú. A mne to je veľmi ľúto, že dneska čoraz viac najmä mladých ľudí o tomto prestáva hovoriť. V Rusku nie. V Rusku chodia. Ja som tam videl veľmi veľa mladých ľudí, detí a tak ďalej, či už na tých pamätníkov vo Volgograde alebo v Moskve. Ale v našich krajinách, ako keby to už prestalo niekoho baviť, že už sa riešime Stalloneho a ja neviem, Schwarzeneggera a hollywoodských hercov. A neriešime naozaj z tých hrdinov, ako bol Zajcev, ako bol Pavlov a ďalší, hej, že to boli skutoční hrdinovia. Ale nie, my tu budeme riešiť nejakých hollywoodských bláznov, ktorí nič reálne neurobili. Takže poďakovať, treba vedieť poďakovať a Robert Fico, premiér Slovenskej republiky, ide poďakovať do Moskvy našim osloboditeľom a zase ho chce zastaviť. Ale mně se jakoby líbí, že se mluví jenom o tom, že Fico jde poděkovat do Moskvy, ale já když jsem poslouchala tu jeho tiskovku, tak on tam vlastně vysvětloval, že jede právě i do Normandie, že jede i do Moskvy, že jede ještě někde. 3 nebo 4 místa. Prostě do Dachau pojde, do Německa. Do Dachau a potom, že samozřejmě, jak pojede do Ameriky, takže i tam úctí památku těch obětí, těch vojáků, kteří padli při našem osvobozování. Takže mě to je zase, jako mi to vždycky přijde taková ta směšná žurnalistika, tak si vyberu to jedno místo, ale to, že ten Fico možná jako jediný evropský státník objede všechny ty místa, kde padli ti, kteří nebo jsou pohřbeni ti, kteří můžou za tu naši svobodu, tak to už se samozřejmě k tomu nedodává, protože to se nehodí. To bychom se museli zeptat Uršuly, kde bude strávit 8. května. Jo. A... Mňa to desí, prepáč, mňa to desí hlavne z toho hľadiska, že však tuto máme to Nemecko, hej, ktoré spôsobilo toto utrpenie. Oni by sa tam mali plaziť do tej Moskvy a prosiť o odpustenie. A nie, že ešte akože teraz zakazovať Ficovi alebo nadávať Ficovi, že ide, a teraz presne ako hovoríš, on ide aj do toho Ruska, ale ide aj do Nemecka, ide aj do Francúzska, ide aj do Ameriky. Lebo to je proste vyvážené, hej, lebo naozaj vtedy sa celý svet spojil proti tomu nacistickému Nemecku, nacistickému zlu. A teraz to tomu niekto ide vyčítať, hlavne národy, ktorí páchali genocídu. Veď toto keby, ja ešte možno pochopím, že nejakí tí Američania niečo, hej, ale
Nemecko, halo, Nemecko. Potom, keď sa zamyslím, čo tu páchajú títo všelijakí Estonci, Lotyši a tak ďalej, však tí tam majú doteraz ešte pochody neonacistov a tak ďalej. Tí tam doteraz ničia tú ruskú menšinu, že z nich spravili neobčanov, zatvárajú novinárov za iný názor. Veď to sú normálne fašistické prejavy. A tí teraz idú zastavovať premiéra Roberta Fica, lebo sa ide poďakovať historicky Sovietom. On to úplne jasne zdôrazňuje, že to treba oddeliť. Dneska sa dejú veci na Ukrajine, tam môže mať človek jeden názor, ale historicky jednoducho Sovietom musíme vedieť poďakovať. A Rusom, lebo tí si vytrpeli najviac. Takže v tomto máme my absolútne jasno a pevne verím, že sa aj pridajú ďalší časom. Ako toto je... Myslíš, že najdú odvahu? No časom sa podľa mňa, spýtali sa ma na to aj Rusi, aj ruské médiá, že kedy konečne príde teda taká nejaká zmena možno v tom myslení. Ja som presvedčený, že tie zmeny prichádzajú vždy v ekonomických krízach. Na nás sa rúti niečo šialené z hľadiska tej energetickej krízy. Oni si to ľudia ešte neuvedomujú, ale ako sa zavrel Hormuz kvôli tej kriminálnej vojne Američanov a Izraela proti Iránu, to sú vraždy neskutočných parametrov, to tu nikoho nezaujíma, hej, lebo len treba nadávať na Rusov. Ale to, čo sa deje dneska v tom Hormuze, to bude mať taký dosah. A teraz my nemáme zrazu energiu z Ruska, lebo sme blázni, že odrezali, úplne absurdne. Potom nemáme energiu z Hormuzu, tým pádom sme sa vyfaulovali. Od Američanov budeme brať brutálne drahú energiu, lebo tí si veľmi rýchlo zrátajú, že budú posielať ešte drahšie a ešte drahšie. Oni nás kompletne zrujnujú a vtedy si ľudia začnú klásť otázky, že a prečo my neberieme tú ropu a ten plyn z toho Ruska? Však halo, však tu hľadujeme, však tu nemáme zrazu tie veci, ktoré sme boli zvyknutí. A vtedy to začne byť zaujímavé a vtedy sa začneme pýtať možno aj o tom, že prečo tu takto štengrovali tú rusofóbiu a eskalovali ten konflikt títo západní lídri. A vtedy sa budú pýtať Lajenovej, Kalasovej a týchto vojnových zločincov. Ja myslím, že tiež už ne. Myslím, že to príde. No a dúfajme, že tí už tu nebudú, no, pevne verím. Alebo budú niekde pred súdom, kde patria. Ale já navážu ještě na jedno téma, právě i spojené vlastně s těmi historickými událostmi, jejichž význam si teď budeme připomínat asi oba dva v těch následujících dnech. A to je sudetoněmecký Landsmannschaft. U nás my už vlastně 11 let brojíme proti tomu, protože to Brno se velmi aktivně podílelo na tom, že různě s nima udržovalo komunikaci a podobně. Martin Říha, Vašek Fischer, Jiří Jaroš Nikely pořádali desítky akcí. Teď se k tomu přidali i další, protože teď si ti Sudeťáci dovolili u nás uspořádat sjezd. U nás v Brně, dokonce tam dostali pozvání, dokonce to dělá nevládka, která na to dostala peníze, jak od kraje, tak od města. Je to prostě úplná šílenost. A samozřejmě se tím dostávám k Benešovým dekretům. Já vím, že, a vlastně můžu i diváky pozvat, protože Luboš přijal pozvání do Brna na ten závěrečný vlastně protestní meeting. My jim chceme ukázat, že nechcem, aby se něco takového u nás právě v zemi, kde má Hitler na svědomí přes 350 000 obětí a 100 000 zraněných, 100 000 zničených rodin. Takže nechcem, aby se něco takového konalo. Takže Luboši, ty tam budeš, určitě si k tomu řekneš svoje. Ale bavíme se i v této souvislosti o Benešových dekretech. A všichni i v Čechách vlastně sledují teď tu přestřelku mezi Ficem a Maďarem, budoucím maďarským premiérem. My Benešovy dekrety všichni vnímáme jako neměnné, teda alespoň já mluvím za sebe, mluvím za komunistickou stranu, mluvím za partaj, kterou reprezentuji. Bohužel se obávám, že ne všichni politici v České republice, ale přesto ta vaše přestřelka, přitom když si vezmu, dobře, takže Maďar otvírá Benešovy dekrety. U nás v České republice se bude konat sjezd sudetoněmeckého Landsmannschaftu jako 81 let po konci války. Jejíž příbuzní měli na rukou krev českých občanů a kteří se nehodlají vzdát nároků na majetek. Prostě ti Sudeťáci to nevyrušili z těch svých jako dokumentů, pořád si o to říkají. A mi to přijde, že je to vlastně front ze dvou stran. Ale za druhé, jestli bys našim divákům mohl vysvětlit vlastně, o co se v tom sporu Maďarska a Slovenska jedná. Protože my jsme si, tak jak u nás, mysleli, že vlastně je to tak trochu za náma, že už všichni jako Benešovy dekrety jsou neměnné, tečka. A teď je to, hodně to probublává. Je to revizionizmus, to si treba povedať úplne rovno, že je to revizionizmus toho, čo sa dialo po druhej svetovej vojne a preto je to také citlivé. Lebo áno, aj diali sa možno nejaké krivdy voči či už maďarskej menšine a tak ďalej. To sa mohlo stať, hej, ale tam išlo o to, že jednoducho to, čo napáchali tí Nemci a Maďari na nás v tom čase,
potom bolo treba to riešiť, hej, bolo to treba riešiť rázne, lebo nemohlo zostať tá situácia taká, že by teraz v tom Česku alebo Československu ostala taká obrovitánska nemecká menšina, lebo to bolo neudržateľné, takisto to sa týkalo aj Maďarov, hej. A tam pritom vznikol ten vlastne zákon o tých kolaborantoch, lebo to bolo trestanie fašistov a kolaborantov. To treba povedať. To je Benešov dekret, hej, trestanie fašistov a kolaborantov. A keď teraz niekto otvára túto otázku, tak vlastne de facto revitalizuje fašizmus a kolaborantstvo, hej. On vlastne hovorí, že však to bolo v poriadku. Tí ľudia vlastne čo kolaborovali a boli fašisti, že to je v poriadku. A u nás takéto niečo hovoria predstavitelia progresívneho Slovenska, čo je hlavná opozičná strana, ktorá sa hlási k progresivizmu, k liberalizmu, ale de facto obhajuje fašizmus. A prihlásila sa vlastne k téme, ktorá je vlajkovou loďou maďarského nacionalizmu. V prípade Nemecka je to pravdepodobne nemecký nacionalizmus sudecký, a ktorá je vlastne spochybnením povojnového usporiadania v Európe. My sme potom okamžite prijali zákon, že kto spochybňuje povojnové usporiadanie v Európe, tak je to trestný čin. Nehovoríme, že nemôžeš hovoriť o Benešových dekretoch. My hovoríme o povojnovom usporiadaní. Čiže keď sa tam bavíme o nejakých tých právnych floskulách a tak ďalej, že či sa niečo ešte právne, neprávne rieši v konkrétnych prípadoch, to je niečo iné, hej? Ale my teraz hovoríme o tom, že Maďar tu chce spochybňovať povojnové usporiadanie, pokiaľ otvára tému Benešových dekretov. A veľmi správne si povedala, že to nie je náhoda, že teraz takýto útok ide zo strany Nemcov, zo strany Sudeťákov, hej? Idú ku vám do toho Brna, čo je úplne symbolicky niečo nepredstaviteľné, hej? U nás toto isté robí Maďar a veľmi tvrdo nacionalistický, až tak šovinistický teraz otvára túto tému. Absolútne zbytočne vlastne narúša slovensko-maďarské vzťahy, ako naozaj smutné. Potom samozrejme cítime ten obrovský tlak zo strany Ukrajincov, kde si pamätáme takisto v druhej svetovej vojne tých banderovcov, čo tam kinožili ľudí. Sú tam teď po nich majú pojmenované ty ulice. Áno, a jejich památníky tam on to tam stále je prítomné, presne tak. A Suševič, Bandera a tak ďalej. A teraz na to východe Slovenska oni nám tu vraždili ľudí, hej, oni nám tu zabíjali ľudí. My si to dobre pamätáme. Však napokon, keď vyvražďovali našich ľudí a vypalovali tie obce po slovenskom národnom povstaní, tí Nemci, tak tam mali ten batalión ukrajinský, ktorý bol najkrutejší. Hej, to boli tí banderovci. My si to dobre pamätáme, hej. A teraz títo istí z Ukrajiny, ten Zelenský je arogantný jak pes. Potom tam máte toho Maďara. Poliaci teraz veľmi zvláštne sa správajú takisto. A toto teraz sme týmto obkolesení. Česká republika je obkolesená zase týmto a sudeckým problémom. A my sa teraz pýtame, hej, že či to nie je naozaj koordinované. A Slovensko a Česko sa musí naozaj veľmi pevne postaviť za to, že tie Benešové dekrety sú nemenné. A ak tomuto niekto nerozumie, tak je blázon. Jednoducho je to blázon. Spomeňme si, ako sme dopadli. Poválečné usporiadanie. Presne tak. A ako sme dopadli v Mníchovskej dohode? Ako nás radili všetci? Však to tak jednoducho bolo. A teraz my budeme znova nejakým spôsobom len ustupovať? No kde to potom skončí? Takže ja som presvedčený, a to sa zase vrátim k tej téme Sovietskeho zväzu a Ruska, keď som tam teraz bol. Tí Nemci sa nikdy nezmierili s porážkou. On sa to malo hovoriť, lebo už teraz vytvorila sa povedz, že Nemecko to už je niečo úplne iné, hej. Až dokonca v tom Nemecku, že to bolo vlastne len Hitler a zopár nacistov a všetci boli v pohode. 45 miliónov Nemcov participovalo nejakým spôsobom na nacistickej mašinérii, na nacizme. 45 miliónov, potrestaných bolo 5 000. Reálne 5 000, asi 500, tak nějak to číslo. To bohužel jsou přesně ty Sudety, protože tam oni tím, jak uměli česky, tak velmi často, neříkám, že všichni nechcou dělat žádnou kolektivní vinu, ale velká část z nich prostě spolupracovala s tím režimem a udávala ty Čechy a podílela se na jejich výsleších. A kdo tohle nechápe, že ano, tehdy se musela udělat tlustá čára, jednou provždy včetně majetku, chápu, že vlastně teď už jde jenom o ten majetek, tak má samozřejmě problém, ale mně vlastně přijde šílený, že vůbec se o tom musíme bavit. A my teraz ideme lutovať Nemcov a Maďarov, čo páchali tie najväčšie zločiny, ako pri všetkej úcte, čo napáchali. Preboha, však ako teraz halo, tu zomierali Češi a Slováci, vypalovali tu obce, tu posielali ľudí do koncentračných táborov, v obrovských počtoch zomierali a teraz sa ideme tvariť, že oni sú tie obete, hej? A to už nemyslíme vážne. A úplne krásne tú aroganciu tých Nemcov vystihol Konrad Adenauer ako jeden prvý povojnový demokratický nemecký ako kancler, ktorý po 10 rokoch, keď bolo 10. výročie, hej, víťazstva nad fašizmom, 1955 vyhlásil, sa ho pýtali, že a čo vy Nemci, budete oslavovať? Že nie, porážky sa neoslavujú. To povedal Adenauer 10 rokov. Hej, a toto oni majú v tej krvi, že oni prehrali. To my vôbec nevnímame takisto. Hej, my sme vyhrali nad fašizmom. Nie, oni prehrali. A takto to vnímajú. Oni to nevedia tak náhlas povedať. Oni majú stále ten komplex z toho. To znamená, že aj teraz, keď tam pácha Izrael genocidu v Gaze, tak oni stále ten Izrael budú obhajovať, lebo majú tento komplex. Pritom sa pácha genocida. Je to úplne nelogické, lebo by mali práve stať na strane tých obetí tej genocidy. Nie, oni stoja na strane páchateľa, lebo oni páchali genocidu voči Židom. Hej. Je to úplne absurdné. Ale oni nedokážu náhlas povedať to, čo tam všetci cítia. Že jednoducho prehrali a preto stále budú tých Slovanov nenávidieť, lebo to boli Rusi, ktorí ich porazili. Preto tu je tá nenávisť
neustála. A preto vlastne toto celé, čo začala tá vojna na Ukrajine a tak ďalej, to bolo kvôli tej expanzii západu smerom k ruským hraniciam. To nemuselo byť. Nemuselo byť. Tí Rusi to, na to pozerali s obavami a hovorili, nerobte to prosím. Nemuselo to prísť až sem. Na Mnichovskej konferenci. Obávam sa, že však Mnichov sa opakuje zjavne v histórii a obávam sa, že to nie je dobre. Takže musíme spolu držať, myslím, Česi a Slováci ako bratské národy aj v tomto prípade. Takže ten revizionizmus povojnového usporiadania musíme absolútne odmietnúť. Ja som veľmi rád, že do Brna bude môcť prísť a porozprávať sa aj s českými súdruhmi. Tak já ještě jednou připomínám, že poslední víkend nebo předposlední víkend v květnu v Brně. Určitě všechny instrukce ještě najdete i na mých sítích, určitě možná i na Lubošových. Ale Luboš Bláha tam bude, já tam budu, bude tam řada dalších skvělých lidí a myslím, že neprojdou. Je třeba jim říct. No, pasaran, tak. Přesně. A ještě jenom velmi krátce, už protože toho času moc nemáme. Lubo, ty jsi byl, když říkám, že tady kalíš ty vody, a mi to jako velmi líbí, že tady kalíš vody, ale ty jsi byl docela nedávno i na Kubě. Jako myslím si jeden z mála, já nevím, kolik dalších europoslanců mělo odvahu tam jet, nebo má nějaké informace. Asi jsme všichni viděli, co se tam děje po té 60leté blokádě, teď ta blokáda přišla úplně. Ale ty máš určitě i nějaké čerstvější informace. Pořád je ta situace tak šílená a tristní, nebo se Trump začal soustředit na zničení Blízkého východu a Kubu trošku ztratil ze zřetela, trošku se jim aspoň ulevilo? Tak uľavilo sa im najmä po tom, čo došiel ruský tanker, ktorý im pomohol. Čiže ja veľmi som vďačný aj pánovi prezidentovi Putinovi a Sergejovi Lavrovovi, že to tam poslali, lebo tá situácia, ja som tam bol predtým, je naozaj katastrofálna. Tam vypadáva prúd, tam nie je prúd v nemocnici. Situácia, kedy sú na dialýzach malé deti a jednoducho neviem ako pomôcť. Čiže tí ľudia majú veľké problémy. Ja som to videl na vlastné oči. Na druhej strane kubánsky národ je úžasne silný a odolný. Hej. Čiže oni, ja si myslím, že dokážu prežiť a dokážu odolávať, ale je tragédiou, že celý svet sa pozerá na vlastne niečo, ako bola blokáda Leningradu, hej, že vyhľadovať celý národ, toto robia Američania a tvárime sa, že to je v poriadku. Však to je také porušenie medzinárodného práva. To je porušenie všetkého, to je tak neľudské, hej, že tí ľudia trpia najmä, hej, toto je o ľuďoch. A len preto, lebo Američania sa správajú k svetu, ako keby to bolo ich majetok. Oni jednoducho tam uniesú prezidenta Venezuely, tam urobia blokádu na Kubu, tam zabijú deti v škole v Iráne, tam podporujú genocídu v Gaze. To je niečo proste neuveriteľné. Takže ja Kubáncom strašne držím palce, sme obidva ľavičiari. Naozaj Kuba si vytrpela strašné veci len kvôli tomu, že má socializmus, lebo chce ísť vlastnou cestou, tak kvôli tomu do nej naozaj šijú Američania od rána do večera. Ten Trump je magor, hej, to si treba povedať, to už vidí každý. A to, čo pácha na Kube je... A teraz je veľká otázka, že to, čo pácha na Kube, môže mať dve vyústenia. Ja som skôr zastanca tej optimistickej cesty, ale môže to byť aj pesimistická. Jedna možnosť, varianta je, že on teraz sa v Iráne zakliesnil a nebude mať toľko možností a zdrojov na to, aby išiel po Kube. Hej? Toto je jedna možnosť a dúfam, že to takto bude. Že tí Iránci ho prekvapili, Iránci sú veľmi odolní, gratulujem. A naozaj, on tam prehral, vybuchal sa tam a teraz ísť do ďalšej vojny je v tejto chvíli... Nevie čo s tým, samozrejme, to sa bude naťahovať. Ale ja myslím, že jeho kámoši z akciových trhov moc dobře vedí, tak co s ním. Tam asi o to tam aj ide. Hej? Zrejme, že tam potrebujú ťahať nitky, aby na tom zbohatli. Ale z hľadiska Kuby, tá druhá možnosť je, že on teraz ako ponížený a ako prehral, bude chcieť ukázať, že on ide pred tými midterm spraviť nejaké veľké víťazstvo a on si zase myslí, že tá Kuba bude takto, hej. Čo zase nebude a zase ho to nejakým spôsobom poníži, ale ja verím v ten optimistický scenár, že jednoducho potom Iráne si už netrúfne, respektíve tak je tam zakliesnený, že nemôže len tak robiť na dvoch frontoch vojnu. Takže tam potajmu bude pouštět nějaké lodě, bude se tvářit, že tam jako nejsou, ale zároveň to úplně ne to, ale... Keď ten svet bude pomáhať tej Kube, a zatiaľ ukázali najviac odvahy Rusi, lebo aj Číňania by mohli pomôcť a ďalšie, tak oni tam posielajú rýžu a tak ďalej, čo samozrejme je veľmi dôležité, ale oni potrebujú najmä energiu, oni potrebujú práve tú ropu. Však tento hospodárstvo nemôže fungovať bez ropy, hej? Oni nemajú jednoducho, oni dokážu... Hej, môže. Máš Green Deal. No, áno, My to tady za 20 let, jako dáme si ten svetríček povestný, jak říkala naše bývalá paní předsedkyně sněmovny, dáme 3 svetry a ono to... Ona je ještě stále v politike, tato paní, to je... Ne. Myslím, že dělá pro nějakou lobistickou firmu, tak jak to bývá, ona s tím Tajvanem nám tam tak výborné, jako dělala bordel, tak v rámci česko-čínských vztahů. To nevymyslíš takéto niečo, to je prostě hrozné. Hele, ale asi se má dobře a já jí to vlastně přeju, jako všem přejem, aby se měli dobře, ale každopádně
Každopádně jo, děkuji moc, děkuji i za tu Kubu, protože to budeme určitě oba dva sledovat. Bude zajímavé, co za Trump vymyslí, až se někdy ráno probudí a bude mít pocit, že může spáchat další zločiny v nějaké další zemi. A nejhorší na tom všem je, že to zaplatíme vlastně my všichni. Ano. Protože on jako je v pohodě, on si asi evidentně vydělává na cenách ropy, zemního plynu i na akciových trzích, ale normálně lidi tohle jeho zvěrstvo navíc ještě zaplatí obrovským zdražením, inflací a vším, co s tím bude mít co společné. Ale z druhé strany trochu se to můžeme sami, když jsme schopni, nebo naši kolegové jsou schopni tady zvolit takové nemehla, jako je Lajenová a další. Ako dneska úplne aj slepý musí vidieť, že keď sa Európa s Ruskom a s Čínou nespojí proti tomuto americkému impériu, nemáme šancu. Akože zdravý rozum, potrebuješ tie lacné energie, potrebuješ robiť protiváhu tomuto americkému šialenstvu, potrebuješ. Nie, tu je nepriateľ číslo 1 je stále Rusko. Oni sa tu úplne zbláznili. Takže ako rútime sa do takého pekla, že nechcem ani hovoriť, ale obávam sa, že čo čakať od Lajenovej a Kalasovej. Chtěli deptat, ale nicméně doufáme, že jsme vás zaprvé inspirovali právě k tomu určitě každý z vás, protože v každé, nebo v téměř každé vesnici, ve městě i v Čechách, ale i na Slovensku, na Moravě, ve Slezsku jsou památníky těch, kteří položili životy za to, aby my jsme tady dneska i s Lubošem mohli sedět. Tak si nezapomeňte připomenout, nemusíte kupovat žádnou velkou kytku, stačí utrhnout kousek šeříku, jestli už kvete a prostě tam jenom třeba zajít zapálit svíčku. Je to určitě gesto, které si tyto oběti zaslouží za to, co pro nás do budoucna udělali. A za druhé se uvidíme tedy v Brně s Lubošem na konci května v rámci protestu proti sudetoněmeckému Landsmannschaftu a jeho sjezdu v Brně. A zase pevně věřím, že vás to bavilo, tak jak to baví mě vždycky, že jste slyšeli i názor ze Slovenska. Já se s váma loučím československy a budu se těšit zase někdy příště s někým ze zajímavých Lubošových kolegů. Ďakujem pekne, všetko dobré. Hezký večer.